Oceány sú veľmi nepreskúmané miesta a preto často na ne vznikajú otázky, na ktoré sa nedá odpovedať. Bermudský trojuholník, Marianská priekopa alebo Baltská anomália. Tieto tri témy dneska rozoberieme. Oceány pokrývajú takmer 70% našej planéty a my máme preskúmaných len 20. Hoci sme sa v posledných 10 ročiach vo výskume morského dna posunuli, stále ostáva veľa nezodpovedaných otázok. Bermudský trojuholník je asi jedna z najväčších záhad oceánu. Prvý taký viacej známy prípad sa odohral 5. decembra 1945. Išlo o zmiznutie 5 torpédových bombardérov. Lietadla lietali nad trojuholníkom medzi Floridou, Bermudami a Portorikom. Čo je ešte zaujímavejšie je to, že lietadlo, ktoré ich tam išlo hľadať, sa už nevrátilo tiež. Posádka letu 19 hlásila zmätok v navigácii. Inštruktori nevedeli, kde sú a ich kompasové údaje boli zmetené. Hneď ako si uvedomili, že je niečo zle, začala patracia akcia. Zapojili sa do toho skoro všetci. Námorníctvo, pobrežná stráž, armádne lietadlá, civilné a obchodné lode v tej oblasti. Údajne jeden z hydroplánov, ktorý sa na tom podielal tiež, sa už nevrátil. Tanker v oblasti neskôr nahlásil obrovský výbuch vo vzduchu a ropnú škvrnu na hladine. Pravdepodobne po výbuchu tohoto lietadla. Pátralo 248 lodí a 18 lietadiel. Pátranie prebiehalo aj mimo oceánu na pevnine. Celé to trvalo približne 5 dní, no let 19 sa nikdy nenašiel. Existuje množstvo skal a objektov pod morom, ktoré pripomínajú naozaj hocičo. No jeden z týchto objektov je aj Baltská anomália. Spoločnosť Oceanics v roku 2011 pri prieskume Baltského zálivu objavila niečo, čo nečakala. Sonarom sa im podarilo zachytiť zvláštny kruhový objekt s priemerom zhruba 60 metrov. Táto skala alebo objekt, to nazvime, obsahuje tvary podobné schodom, rampám a ďalším štruktúram. Do všetkého však časom vniesli svetlo geológovia zo Štokholmskej univerzity, ktorí podrobne analyzovali odborné vzorky. Testy jednoznačne potvrdili, že útvar na dne mora zanechal ľadovec. Prekvapila ich najmä prítomnosť čierneho balvanu, teda vulkanická skala. Čo si o tom myslíte vy? Marianská priekopa je miesto, ktoré poznáme myslím všetci. Najhlbšie miesto v oceáne, ktorého hĺbka je skoro 11 km. No predpokladá sa, že väčšinu druhov, ktorých nemáme ešte preskúmaných, pochádza priamo z Marianskej priekopy. Je tam tma a boli sme tam zatiaľ len 3-krát. No ale aj tých pár ponorov tam nám prinieslo veľa. Najhlbšie sa zatiaľ ponoril Američan Viktor Veskovo. Veskovo strávil 4 hodiny skúmaním priekopy, pričom objavil nové morské druhy, ako aj plastový odpad na morskom dne. Dobre, ale aké druhy sme tam našli? Hlbokomorská chobotnica. Prispôsobená na život v úplnej tme a v obrovskom tlaku. Morské uhorky. Môžu dorazť do veľkých rozmerov, pohybujú sa pod nej a živia sa zvyškami organickej hmoty. Dobre, takže týmto by toto video mohlo skončiť. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak ma podporíte lajkom a odberom. A ak máte prípadne otázky, tak sú vám k dispozícii aj komentáre. Čaute.